herec s výnimočnou zbierkou postáv a charakterov. Za všetky svoje chyby v živote som zaplatil. Ak by bolo treba, platil by som ďalej. Môj život nemal za cieľ opakovať chyby predkov. A na vlastnej koži poznám, ako ťažko sa naprávajú chyby mladosti. Andrej Mojžiš. Herecká práca je ťažká aj pre mužov. Nie to pre ženy. Zaslúžia si náš veľký obdiv a úctu. V hereckých legendách v nedeľu predpoludním na Dvojke.